Panieczko. Panieczko, pójdziesz w poriadku. Tak jako. Ale je nám to veľmi ľúto. Ale nohu sme bohužiaľ nezachránili. Ale pacientku áno, vaša žena žije. Môžete byť rád, pretože mala veľmi vážne zranenia. Zničil jej život, hajzel. Zabijem ho! Zabijem sa, ty hajzel! Zabojte sa! Zabojte si to vezenia, počujete? Upokojte sa, vaša žena vás bude potrebovať. Dievčatko moje. To on trval na úloze nevesty, nie ja. Ja som to nechcel. Ožral sa ešte počas obradu. Kde je môj manžel? Je po operácii pani Výškovská, už tu nie je miesto, dali sme ho na chirurgiu, ale je stabilizovaný. Drž ho! Pán Chmelár. Pán Chmelár, vnímate ma? Ste po operácii. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Rozpútal si peklo! Teraz to peklo čaká teba! Policajti, budete mať čo vysvetľovať, kľud. Dobre. Pane Bože, ja... Kde je Barborka? Kto? Barborka. Moja dcera bola tiež na svadbe. To neviem, zistím, či sme prijali nejaké dieťa na pediatriu. Valika? Ak sa jej niečo stalo, môže si za to sám. No, tak. Barborka za nič nemôže. Víš o tom, že Anička kvôli tebe prišla o nohu? Zničil si jej život! Ožral si sa, sadol za volant. A nebolo to prvýkrát. Vždy si mi Aničku závidel. Pozri sa, čo je teraz s ňou. Pozri sa na ňu, ty hajzel! Nie, to je zlý sen, Andrej. Prepáč. Obávam sa, že žiadne dievča menom Barborka sme neprijali. Máme tu prípad! Dievča s traumou hlavy. Možný vnútorným krvácaním, obehovo nestabilná, pre respiračnú insuficienciu, napojená na umelú plusnú ventiláciu a zaintubovaná. Ako sa volá? Netuším. Raz, dva, tri, poďme. Čo máte? Koľko má rokov? Neviem, asi 6. Má traumu hlavy. CTčko. Dušan na operačku. Poďme. Je to ona? A je to Barbora. Barborka sa našla. Je v poriadku? Pevne verím, že áno, práve ju vezú na operačku. Ty budeš mať všetko. A my? My čo? On bude musieť znášať výčitky svedomia do konca svojho života. Presne tak, ako my všetci. Andrej. Anička. Andrej. Anička moja. Čo sa stalo? Mala si nehodu. Aj ocino, aj mamina. Zlatičko. Anička, Anička. Chvála Bohu. Ocko doprežil na šťastie. Upokojte sa. Mami, Andy, prečo pláčete? Sme to prežili, nie? Áno, prežili ste. A to je teraz najpodstatnejšie zo všetkého. Prežili ste to, pretože ak nejde o život, tak... Nejde vlastne o nič. Vy si uvedomujete, čo hovoríte? Áno, uvedomuje. A veľmi dobre. Máte tu ženu, tak sa snažte, aby jej život stal za to. To je vaša jediná a najdôležitejšia úloha. Prijať a prežiť to. Ničko.